Tak, a čo horí rýchlejšie, dub alebo jedle? Jedle. Presne. Situácia. Horí dom, tam je tehotná žena a babička. Tvoj postup? Spalím dnu. Najprv vyberem tehotnú. A keď to vydá, tak sa vrátim ešte po babku. Skvelé. Čo má mať v aute správny hasič? Fľašu vody a fľašu domácej. Skvelé. Ženia, čoho to učíš? Ale prosím ťa, to sú prastaré hasičské pravidlá. Pretože vodou sa hasí oheň... A domácou smet. Presne. Mikitko, slúchaj, a nebudete zle z tých vajíček. A nemala som urobiť predsa len praženičku. Prosím ťa, tak ale každý vie, že naozajstní športovci jedia varené vajcia, pretože to sú čisté proteíny. V praženici sú presne tie isté proteíny. Senia, nejíč to, bude ti zle. Prosím ťa, nemiešaj sa do toho, hej? Nemiešaj sa do toho. Synku, sústreď sa, počúvaj. Takže, toto je tvoj rok. Celý rok si makal. Makal tvrdo. Teraz sa nachádzaš skoro na expertnej úrovni. Prechádza ten deň, keď to musíš zúročiť. Ty proste to musíš vyhrať. Ja vyhrám. Áno, a potom príde tá najdôležitejšia fáza. Ja som myslel, že najdôležitejšia fáza je vyhrať. Nie, najdôležitejšia fáza je výber devčaťa. Pretože od toho záleží tvoja budúcnosť. Tvoja aj naša. Aj celej našej rodiny. Čo rodiny? Celej hranice. Je ti to jasné? Je, je. Sonia, jak ti? Dobrý. No čo doň ho toľko hustíš pred súťažou? Chceš, aby dostal trému? No. Prečo do toho miešaš trému? Ty nevidíš, že my tu rozoberáme otázky života a smrti. Vážne otázky. Počúvaj. Nepočúvaj ho, hej? A uži si to hlavne a potom uvidíš, že nakoniec všetko dobre dopadne. Polina, poď sem. Ty vôbec chceš, že by náš syn v živote niečo dosiahol? Tak, samozrejme, že chcem. Tak prečo potom mi zavádzaš? Nevidíš, že jeho pripravujem na skutočný chlapský boj a tam víťaz bere všetko? Lenže tu ide o rande. A rande vždy bolo a bude vec srdca a nie nejakého boja na život a na smrť. Počúvaj, keď ty chceš hovoriť tieto svoje voloviny, tak sa vrať do kuchyny. Áno, tam máš veľa hrncov, môžeš do každého z nich odložiť toto tú svoju múdrosť. Mazaj. Boh, tak nejde. Synu, tvoja mamka ti nechce zle, ale ona ničomu nerozumie. Veríš mi? Hej, hej. No tak teraz počúvaj. Teraz s tebou budem hovoriť ako chlap s chlapom. Už si pripravený, takže ti ostáva teraz len vyhrať, vyhrať. A potom príde tá najdôležitejšia fáza. Rande. Presne, vidíš, tak si v obraze. Áno, rande s Petrou. S kým? No s Petrou. No a naš my toto všetko robíme. Predsa Petra je naša vstupenka do budúcnosti.